Dobrý deň. Tak Jožko, prepadli sme ťa tu, lebo... Ahoj najprv. Čau. Dobrý deň. Predstavím ti. Mám tu na mladého kunčafta, začala plesová sezóna, tak teba poznám dlhé roky, ja viem o tebe, že dlhé roky sa zaoberáš tou módou, tak som ho presvedčil s tým, že u teba to bude najlepšie, aby si nám poradil. Takto poviem, že ja idem na ples polovnícky, taký celkom vychytený v našej lokalite, v našej obci. Áno. A nie na jeden, treba povedať. A nie na jeden. Ešte tá plesová sezóna je, no a potrebujem nejaký oblek. A ja nič nemám a tuto Ferry povedal, že za nikým iným proste za vami, že vy ma dáte do cajku. No ale ideme merať. To asi nie oblek, ale smoking. Smoking? Áno, presne. Takže to môžeme, niečo vymyslíme. A zoberieme veľký meter a stiahneme brucho a ideme to všetko robiť tak, ako máme. Dobre, tak poďme na to. Tento je krásny. Hej. Nádherné. Chyť to. Aj ten materiál, krásny. To čo je taký semiš? Zama. Toto si mám dať dole túto parádnu košelu? No tú košelu treba zahodiť rovno, lebo to je košela, že na hríby, keď ide, že už... Takže ideme merať. Ideme merať, dobre, sťahujem brucho už 20 minút. Áno. To by si musel trošku pobehať ešte. Aha. Ale výborné, krásne, ten materiál je výborný. No. A tuto už budem sám. Kde si toľko? Tada! No paráda, ukáž. Otoď sa. Gáte ti sedia, dobre, výborne. Dĺžku ti Jožko potom upraví, ale materiál je všetko pekné. Normálne aj na tých svetlách dobre sa to odráža, veľmi pekné to je. Jozef ti dá košelu ešte. Košelku, ďakujem. Dobre. Poviem, že kúk, no pozrite sa. Tak toto bolo na Bratislavských módnych dňoch a konkrétne to mal Márii Čírovej syn. No čo hovoríš? No akože vyzeráš dosť extravagantne. Ale podľa mňa je to fajnové. Ale je to dosť zaujímavé, musím povedať. Že ho práve influencer neváha a každú chvíľu využije. Takže vidíš, potom ide vreckovka. Páni, netreba na to zabúdať. Dobre, fantastické. Musí byť vreckovka. Čierne ponožky si nemohol dať? Ešte mal som, ale jediné s bodkami som mal vypraté. Čierne ponožky. Čierne, zabudol zase čierne ponožky. A táto sila nie je? Nie, v žiadnom prípade to, čo si ty, z hornej dolnej? No nie. No, čo povieš? No počkaj, ja si ťa normálne takto nasnímam. Ešte? Jozef si ťa prekontroluje. Výborné ten materiál, takto. Košela je vynikajúca, sú schované gombičky, takto. Aby to malo byť. Aj také, že sú prihnané gombiky. Ale mne sa toto veľmi páči. Veľmi. Teraz priblížiť by sme mohli materiál toho saka, lebo on je geniálny. Otoď sa nám takto. Vystretý, tak ako sme sa učili. Perfektné. Geniálne. No čo je teda? Zapínam sa. Život bolí. Môžem? No. Dobre, Bundaba. Môžem ti? No už som hotový. Počkaj na kuchyň. Dobre. Čo ja viem, ja si pripadám, Pozri. Boniem, alebo čo? No, tak teraz, Pevák. komu to sedí? Tak, Dáme anketu, komu to sadlo komu to viac? sedí? No, vidíš to? Pivečko 12. A tu nič, ale pohárik. Červené. Ukáž? No. Ale chceme ukázať, že jemu to nesedí, tento štýl. Dobre, nesedí mu to. Ale napríklad ja môžem povedať, že mne to sedí a ja sa z toho aj veľmi teším, mne sa to páči.